4,5 mesiaca pred voľbami sú viaceré strany na hranici zvoliteľnosti. Prieskumy striedavo vedie s približne s rovnakými percentami Smer a Hlas. Tretie je Progresívne Slovensko. Ako môže situáciu upokojiť úradnícka vláda? Ako pád už rozpadnutej vlády zdecimuje novú stranu Hegera? A prečo klesli preferencie Borisovi Kolárovi? Aj to budú otázky, ktoré sa budem pýtať. Martina Slosiarika, sociológa z agentúry Focus. Ahoj. Ahoj. Martin, na konci 2020 mal Smer 9% v preferenciách. Mnohí im predpovedali, že sa z toho už nespamätajú, že to je koniec Roberta Fica, koniec Smeru. Teraz majú 17% a vedú. Ako je to možné? Áno, v tom čase sa uvažovalo vlastne na tom, či tá trajektória nebude podobná ako v prípade Hnutia za demokratické Slovensko. No je to možné podľa mňa tým, čo sa v realite stalo a témy, ktoré prišli a ktorých sa dokázal Robert Fico veľmi šikovne, nazvem to, chytiť. A mám na mysli samozrejme tému covidu, kde sa postavil vlastne na tú extrémnejšiu stranu a potom takýmto spôsobom vlastne išiel ďalšie témy. Téma, ja neviem, rámcovej zmluvy alebo obrannej zmluvy z USA, potom rusko-ukrajinský konflikt a toto boli vlastne všetko témy, na ktorých on dokázal vlastne získavať voličov a kde dokázal tú trajektóriu pádu vlastne postupne otočiť. Dokonca do takej miery, že dnes vlastne samotný Smer má preferencie na úrovni volebného zisku samotného Smeru v roku 2020. Napriek tomu, že od Smeru odišiel vlastne Peter Pellegrini, ktorý dokázal na seba teda naviazať preferencie ako keby ešte zdvojnásobiť vlastne tie pôvodné preferencie Smeru. No, on ide teraz aj George Sorosa a prezidentku, to už teda mnohým príde aj absurdné, ale čo to teda znamená o nejakej časti voličov, že chcú extrém? To je dobrá otázka a hlavne v súvislosti s tým, že určite si aj ty zachytila také tie merania toho, že či je v tej populácii dopyt povedzme po nejakom autokratickom lídrovi alebo otázka typu, že ten parlament sa vlastne nemá zaoberať, teda politici sa veľmi nemajú zaoberať parlamentom, že chceme teda nejakého silného vládcu. Ja si to možno úplne, že neinterpretujem ako náraz nejakého extrémizmu, ale skôr vlastne istý dopyt vlastne po poriadku, nazvem to po nejakej predvídateľnosti. Hej. Vidie to povedzme aj na tom, že keď skúmame najväčšie problémy krajiny, tak jasné dlhodobo medzi nimi boli sociálne témy, zdravotníctvo, korupcia, ale dnes sa medzi ne vlastne pridalo správanie politikov, teda to negatívne správanie sa politikov. To prvýkrát? Toto doteraz nebolo? Bolo, ale bolo to podstatne menej zastúpené. Určite to nebolo v prvej polovici rebríčka. A však vidíme, že na to strany reagujú. Reagujú vlastne tým, že prichádzajú vlastne s naratívmi nejakej, nazvem to, že normálnosti, zdravého rozumu, čo sme už predtým mali, upokojenia, stability a podobne. Čiže toto je niečo, čo áno, majú to aj s prieskumom tí politici, čo vedia a zistili, že tí voliči, že potom je jednoducho dopyt. Keď už hovoríme o tom Smere a to, že začal loviť v extrémnych vodách a naozaj pritvrdzuje, mohlo by sa stať, že to tak prepáli, že vykradnú Republiku aj Kotlebovcov a nezostane im nikto, kto by s nimi zložil koalíciu? Nedá sa to celkom vylúčiť, i keď zatiaľ treba povedať, že Keď Smer prebral toto líderstvo, tak rástol, zdá sa, primárne na úkor Hlasu, že ten náraz, respektíve pokles v prípade Hlasu išiel v prospech teda Smeru a zároveň vlastne tu bola relatívne silná Republika, ktorá vlastne podľa tých našich prieskumov dosahovala viac ako 9%. Čiže je to ako keby do istej miery, tá Republika je ešte extrémnejšie posunutá v tomto zmysle a jedna dôležitá vec je, že predsa len je tu istý demografický rozdiel z hľadiska vlastne elektorátov tých dvoch strán. Smer je v priemere staršia strana, nie tak povedzme stará v úvodzovkách, ako povedzme kresťansko-demokratické hnutie, ale Smeru veľkú časť vlastne voličov v produktívnom veku odčerpal Hlas. Začiaľ, čo Republika sa skôr pohybuje v takej tej mladšej alebo strednej vekovej kategórii. Možno je to vlastne dané aj nejakou generačným rozdielom tých politikov na jednej strane vlastne Roberta Fica a na druhej strane Uhríka. Čiže stále platí, že prvovoliči hľadajú nejaký nový extrém, tak ako to kedysi bolo, keď volili Mariana Kotlebu? No, v tomto zmysle, ako hovoríme o Republike, tak určite Republika má silnú pozíciu medzi prvovoličmi, možno nielen medzi prvovoličmi, môžeme to posunúť kľudne do kategórie nejakých 20%.
5 až 29 rokov, kde od toho voliča primárne teda na druhej strane súťažia vlastne s progresívnym Slovenskom. To sú tak, také dve strany, ktoré ako keby že definujú, by som povedal, do istej miery ten priestor. Ale môžu si ho aj navzájom kradnúť? Nie. Alebo sú to tie extrémne póly v tej skupine? Sú to, nazvime to, že extrémne póly, že ten prechod alebo tá miera tzv. Volatility, ako my o tom hovoríme, je tam minimálna. Čiže, no a republike sa však 8% kotlebovci padli povedzme na 2%, čiže niekde sa tie percentá museli presunúť a oni sa z veľkej časti presunuli predovšetkým k republike a okrem toho republika podobne ako Robert Fico dnes podľa môjho názoru vlastne mobilizujú aj nevoličov z roku 2020. Môžu to byť čiastočne aj prvovoliči, hlavne v prípade republiky, ale sú to aj ľudia, ktorí povedzme v roku 2020 voliť neboli, ale tá situácia dnes tak, ako ho oni osobne a subjektívne vnímajú ako zlú, ich do istej miery motivuje k tomu, že jednoducho chcú prísť tou vládou, ja som to už niekde povedal, zúčtovať. Čiže ja som, a len dopoviem, práve aj skepticky voči snahám, povedzme, stredopravých strán, ak ich takto môžem označiť, mobilizovať nevoličov, lebo v takom prípade osobne si myslím, že skôr mobilizujú teda ľudí, ktorí budú chcieť s tou vládou účtovať. No a je teraz tá situácia naozaj taká, že je časť ľudí, ktorí napríklad neboli voliť a sú nahnevaní z toho neporiadku, z tých hádok, z toho, že sa to celé rozpadlo, že tu bol COVID, že tie opatrenia boli zmetočné. Versus tí, ktorí volili túto vládu a sú frustrovaní a neprídu? Tak toto teraz vyzerá tá atmosféra? Áno, čiastočne áno. Nie je to úplne situácia roku 2012, ale do istej miery tu paralela je. To znamená potom sklamaní z toho, že vláda vlastne Vety Radičovej sa sama položila, keď to tak mám povedať, tak tá situácia nie je úplne rovnaká, ale isté paralely jednoducho tu sú, aj keď objektívne tie faktory boli podstatne zložitejšie. V súčasnosti myslím, že to všetko, čo sa povedzme za tie viac ako 3 roky udialo, ale ten skepticizmus je práve vlastne v tej časti voličov tých bývalých koaličných strán podstatne väčší ako na tej druhej strane. Môže byť tak výrazný, že ich to vlastne ako keby demobilizuje, teda tí ľudia vlastne ostanú doma, čo je zasa voda na mlyn vlastne opozičným stranám. Inak, keď by sme sa vrátili ešte k Smeru s Hlasom, v podstate s Hlasom majú približne rovnaké percentá teraz Smer, je to okolo 17 podľa vašich prieskumov. Tam sa predpokladám, že delili tí voliči Smeru medzi tieto dve strany. Kde by ale ešte teda mohol naberať Hlas? Lebo zdá sa, ako keby narazil na strop, tie témy im bere Smer a ako keby sa nevedeli vlastne pohnúť. Čiže v ktorých vodách môže vlastne Hlas ešte vôbec nejako loviť voličov? No, treba povedať, že väčšinu vlastne voličov, bývalých voličov Smeru, ale teraz myslím bývalých voličov z roku 2020, dnes ako keby má naspäť vo svojom elektoráte Smer. Hlas je z väčšej časti tvorený naozaj že voličmi iných strán, z nemalej časti práve aj sklamanými voličmi bývalých vládnych strán, primárne Olano. Možno to znie paradoxne, ale jednoducho tí voliči museli odniekiaľ prísť a ak Smer zároveň posilňuje, tak nie je veľa priestoru, odkiaľ inám by mohli prísť ako práve z tejto časti politického spektra, pretože zase sa nedá úplne predpokladať, že tu sa štrukturálne nejak vymenia vlastne ľudia, ktorí k tým voľbám chodia. Samozrejme, nejaká časť vždy ostane doma, nejaká časť opätovne príde, ale to je výrazne menej. Väčšina, poviem to takýmto spôsobom, že väčšina ľudí, ktorí prišla voliť v roku 2020, príde voliť aj teraz. Čiže ten Hlas naozaj, že naberal práve toho sklamaného voliča aj tej stredopravej časti politického spektra. Čo mimochodom Smer by nebol schopný nikdy. Práve to umožnil to Peter Pellegrini tým, že ako keby vlastne odišiel z toho Smeru. Čiže tým pádom Robert sa posunul. Príliš extrémny pre tých voličov a Peter Pellegrini priateľný. Áno, priateľný. Peter Pellegrini sa ako keby vlastne posunul viac do stredu toho politického spektra. Ja si to vždy vlastne predstavujem, aj keď nedá sa to úplne predstaviť ako nejaké jednodimenziálne kontinuum, ale ako nejaká úsečka, kde máme tie strany umiestnené. No a zatiaľ, čo povedzme, Republika, Smer, Hlas a z druhej strany by som asi videl Smer, Rodina a potom to ide ďalej. Čiže však ono bolo aj vidieť ešte v roku 2020, kým Hlas neexistoval, že Smerodina dokázala výrazne vlastne rásť. Dokonca atakovala, keď sa nemýlim, 12-13% na jeseň 2020 a potom po vzniku Petra Pellegriniho vlastne stratili ako keby túto výhodu, že dokázali vlastne obsadiť tento stredový priestor. A teraz neviem, aká bola pôvodná otázka, lebo som odišiel. Odpovedal si, a keď už sme pri Smerodina, oni teraz v poslednom vašom prieskume pre televíziu Markíza na telo klesla zo 7,7 na 6,1. Tak Boris Kollár má teraz v bulvári trošku perno. Jedna z jeho partneriek plní titulky tým, že on sa nestará teda o dve svoje deti a súdia sa. Toto je ten dôvod, pretože okrem
toho sa asi nič iné zásadné nestalo v Smerodina, nie? Ďakujem za informáciu, ale mal som ho, priznám sa, ale musel som po nej pátrať, pretože som si kládal vlastne tú otázku, že čo sa deje. Do istej miery možno áno. Možno sa to zdá, že paradoxné, ale jasné, ten elektorát je podľa mňa akože silne prítomný na sociálnych sieťach. Má aj tieto informácie takéhoto bulvárneho charakteru. A tým, že Smerodina elektorálne vlastne patrí k tým politickým stranám, kde tá pevnosť vlastne toho volebného rozhodnutia je relatívne najnižšia. To znamená, že ak sa pozrieme na voľby 2020 a pozrieme sa na súčasný elektorát Smerodina, tak tam sa možno vymenili, nechcem teraz úplne, že od boku strieľať, ale minimálne polovica voličstva, možno aj o čosi viac. Je to zaujímavé. Je to do istej miery je to emotívne, alebo niečím vlastne ten Boris Kollár strhne. To znamená, že práve preto, ak tá pevnosť vlastne toho voliča Smerodina na tú stranu nie je tak silná, tak ho môže vyviesť z miery, tak povediac, aj takýto prípad, alebo takáto udalosť. Máš alternatívnu verziu toho, čo sa mohlo stať okrem tohto? Nenapadá ma nič iné. Práve som potom pátral a kolega z branže mi vlastne povedal, a ty nevieš, že sa deje toto? Hovorím, no sorry, neviem. Akože. Nečítaš búvar, vidíš. Inak SAS tá zase vyšla do boja s takými tými babišovskými témami. Trošku vidno, že im naozaj robí kampaň Marek Prchal. Spaľovacie motory, zákaz alebo koniec domácich úloh a právo na hotovosť. Tak to sú také babišovsko-populistické témy. Môže toto fungovať na voliča SAS? Ja si myslím, že do istej miery to môže fungovať. Koniec koncov, na jednej strane áno, populistické, na druhej strane aj ako keby, že euroskeptické, môžeme povedať, takýmto spôsobom, minimálne akože téma spaľovacích motorov a téma hotovosti. Hej, to sú témy, kde sa vlastne Sulík snaží podľa mňa do istej miery práve ostať v tej pozícii, nazvem to, že eurorealistu, to znamená, že optimistický. A koniec koncov to povedal aj niekoľkých rozhovorov, že vlastne že ten zdravý rozum, ktorý aj on vlastne nejakým spôsobom komunikuje. A čiže EÚ áno, však nie je otázka dnes, otázka nestojí, či vystúpiť z EÚ alebo ostať v EÚ, ale jednoducho príjmať tie veci kriticky a myslím, že v tomto ako keby ide konzistentne v rámci toho, ako ho dlhodobo poznáme. Môžeme uškadiť teraz to búšenie z Expon, kde sa ukazuje, že sa možno minulo viac peňazí, ako sa malo, respektíve sú tam nejaké nezrovnalosti s faktúrami. Včera Smer vyhodil von video, kde taký rozjarený Richard Sulík vykrikuje, že treba vypiť celý slovenský dom a sú tam Gajsenovci a Janka Bito Cigániková. Toto je niečo, čo môže uškodiť, lebo zdá sa mi, že ten pravicový volič je citlivejší práve na takýto papalašizmus. Toto som chcel presne povedať, čo si povedala, že je citlivejší podľa mňa, že menej prehliada takéto veci, úplne na nich nemá rukou nad nimi a zároveň asi treba povedať, že naozaj, že SAS dnes hrá o každého voliča, keď to tak poviem, pretože tá konkurencia v priestore, kde sa pohybuje, je silná práve vďaka vlastne tým, že ho výrazne obsadzuje Progresívne Slovensko. A vidieť, že Progresívne Slovensko dnes dokáže stále ešte raz a preferencie SAS sa nejak zásadne vlastne nehybu. Zatiaľ sa teda zastavili naozaj niekde v tom priestore okolo tých možno 5-6% záleží od konkrétneho prieskumu. Čiže toto je niečo, čo jednoducho podľa mňa ten volič len tak nebude prehliadať. Keď už si spomínal Progresívne Slovensko, im sa zdá sa zatiaľ darí, majú 13% a stúpajú. To sú všetko tí sklamaní voliči SAS, ktorých nabrali? Nie, určite nie, len sklamaní voliči SAS. Opäť, že prieskumy, ktoré my sme aspoň čiastočne robili, povedzme aj v časti tej populácie, nazvime to, že prvovoličov, aj v tejto časti jednoducho opätovne, ako keby dokázali osloviť nového voliča. Je to tak, že Progresívne Slovensko dokáže byť tak povedať zaujímavou stranou primárne pre tých mladších voličov. Ak som hovoril o Smere, že je to skôr staršia strana, pri Progresívnom Slovensku platí, že pravdepodobne to bude asi najmladšia alebo jedna z najmladších strán v priemere ako vekovo. Čiže toto je ďalší zdroj, by som povedal, tých zvýšených percent, ale vidieť povedzme práve vlastne na zastupiteľnosti tých strán, ktorá je meraná povedzme cez ten tzv. Druhý hlas, že ten najväčší potenciál pre rast Sasky alebo na druhej strane ešte Progresívneho Slovenska je práve vlastne v tej druhej z týchto dvoch strán. Uh-huh. No, rozmýšľam, či sa ťa vôbec pýtať na Za ľudí, lebo vyzerá, že tá strana už prestala existovať, že tam zostala len Veronika Remišová. Uh-huh. Ona asi nemá inú šancu, ako sa pridať Igorovi Matovičovi, nie? Predpokladám, neviem, či to bude. V zásade asi by som mal odpovedať, že pravdepodobne áno, len Igor Matovič, pretože ak teda sledujem aj nejaké teda mediálne vyjadrenia predsedov iných politických strán, tak
mám pocit, že tam vlastne nikde inde nie je otvorená cesta, pokiaľ ide o tie nasledujúce voľby. Čiže áno, očakávam, že Veronika Remišová sa skôr teda pridá k nejakej politickej strane a najpravdepodobnejšie si myslím, že to bude Olano. Inak Igor Matovič tiež akoby trocha vstal z mŕtvych. On teda z tých 4% stúpol na 5,6 v poslednom prieskume. To samozrejme ukazuje nejaký ten trend, ono to nie je úplne jasné, vždy je to stále ešte na tej hranici zvoliteľnosti, ale prospieva mu, ak teda nič nerobí, len vykrikuje v opozícii? No, ja by som povedal, že Igor Matovič sa rozhodol robiť aj terénnu prácu. To znamená, že chodí po mestách, má nejakú roadshow, jednoducho tí ľudia ho vidia. Je to autentický Igor Matovič, by som povedal, tak, ako ho poznajú. Podľa môjho názoru toto mu tiež, nemôžem povedať, že výrazne pomáha, ale zjavne ten trend dokázal zastaviť a otočiť, čo sa demokratom povedzme nepodarilo v tom zmysle, že nedokázali vlastne ako keby potvrdiť tú pozíciu minimálne na hranici 5%. Je zjavne, že to, čo si jeden mesiac demokrati ako keby požičali, tak to v ten ďalší mesiac tomu Olano vrátili. Čiže do istej miery je to vlastne podľa mňa výsledok toho, že robí tú predvolebnú kampaň. Hej? A samo určite nie je na očiach v tom zmysle, že by bol zodpovedný vlastne za tú vládu, napriek tomu, že podľa mňa u veľkej časti vlastne toho stredopravého voliča dnes vlastne Igor Matovič nemá šancu uspieť. Ale stále osobne si myslím, že je tu, tak povediac, dostatočné množstvo voličov, aby v tých voľbách prekonal tú 5% hranicu. Sedí to plošne? Mali by všetci začať chodiť do terénu a robiť roadshow? To záleží podľa mňa, že od typu a natúry toho politika, lebo niektorý politik v tej situácii nebude veľmi autentický, poviem to tak. Dokonca niekomu to jednoducho nejde. Nesedí mu to. No a keď si spomenul tých demokratov, je toto ich definitívny koniec, lebo minister Káčer ešte teda zarezal poslednú a odišiel aj zo strany, aj z vlády. A trochu to celé vyzeralo až na taký tragický koniec, keď sa teda rozpadla už rozpadnutá vláda a už sa začali otvorene aj stavať s Igorom Matovičom proti sebe, čo často býva zničujúce pre mnohých superov Igora Matoviča. Majú vôbec ešte nejakú šancu? To je ťažká otázka, naozaj. ťažko typovať. Určite je to strana, ktorá dnes, povedzme podľa tých posledných meraní, sa pohybuje niekde medzi 3-4%, čo je do istej miery základ. Zasa z meraní vieme, že je tu aj potenciál. To znamená, sú tu nejakí potenciálni voliči, ktorí v tom priestore sa pohybujú. Sú naozaj že v rôznych stranách, predovšetkým v tej časti stredopravého politického spektra. A teraz ide o to, že akú kampaň chcú viesť, akými témami chcú zaujať, lebo nemyslím si, že nevyhnutne to musí byť dnes koniec. Ja premýšľam vlastne tak, že pre toho stredopravého voliča ten tiež možno, že očakáva nejakú ponuku, nazvem to nejakej novej politickej strany, v prípade, ak sa nevzliada v progresívnom Slovensku, čo je istá časť jednoducho toho voličstva. Otázne len je dnes, či povedzme Eduard Heger dokáže vlastne takúto ponuku, nazvem to, že obslúžiť. Hej. Zároveň včera sme asi viacerí zaznamenali takéto jasné vymedzenie sa Milana Majerského, predsedu kresťansko-demokratického hnutia, pokiaľ ide o možnú spoluprácu s demokratmi, čo do istej miery mám pocit, že ak je to naozaj definitívne, tak demokrati budú musieť hľadať nejakú novú cestu, lebo myslím si, že toto bola jedna z ciest, ktorá by možno bola fungovala, ale keďže politici v podstate od začiatku opakovali, že to spojenie nebude dobré, tak myslím si, že aj volič dnes teda nám povie v prieskumoch, že to nebude dobré, lebo volič častokrát jednoducho opakuje to, čo mu tí politici povedia. Inak toto, som rada, že si toto začal, lebo to, čo sledujeme teraz, aspoň teda my novinári v zákulisí, je, že veľa si robia teraz prieskumy strany a riadia sa nimi. Aj v takých principiálnych morálnych otázkach. A keď s nimi aj mimo záznam debatujem, tak hovorím, že predsa ja rozumiem, že strany sa riadia prieskumami, ale nemôže to určovať hodnotové zázemie strany a že predsa treba byť trošku lídrom v nejakých zásadných témach, napríklad ako je Ukrajina alebo ľudskoprávne témy. Tak nechápu niekedy zle tie prieskumy politici, že príliš sa nimi riadia, hoci jasné, že ti to ukáže nálady a nejaké smerovanie, ale že sa tým riadia aj pri naozaj principiálnych otázkach, kde tí voliči by ich nasledovali, že vlastne by mali byť lídrami? To je
presne to, že my sa sťažujeme na voličov, ale tí voliči sú len odrazom tých politikov, podľa mňa. Hej? Že aj za ten stav vlastne toho marazmu súčasného, aj v rámci tej verejnej mienky a názorov na mnohé tie témy nemôžu samotní ľudia, ale podľa mňa v mnohých témach môžu za to politici práve tým, ako tie témy uchopili a akým spôsobom ich jednoducho tým voličom predkladajú. Osobne by som určite ocenil viac nejakej hodnotovej zásaditosti v tomto smere. A z hľadiska tej mojej práce, chvála Bohu, my sa snažíme vždy to urobiť ten prieskum a nechať, povedzme, na toho politického stratéga, teda tú zodpovednosť nech povie, či je ten pohár poloplný alebo poloprázdny. Rozumiem. Veď jasné, vy dodáte dáta, už ako s nimi narábajú tie strany, to už nie je na vás. Brkeť psom je už záležitosť niekoho iného. Áno, áno, áno. Rozumiem. No, keď si spomínal demokratov, máme tu teda aj to KDH, ktoré je stále na hranici Aliancia, to je, sú vlastne koalícia maďarských strán, SNS má okolo 3%. Nehrozí, že budeme mať rekordný počet prepadnutých hlasov? No, všetky tie strany, ktoré si vymenovala, majú podľa mňa, môžu mať rôzne trajektórie. Poviem, teda tá SNS-ka, ktorá u nás práve v poslednom prieskume vystúpila na 4%, čo je naozaj z dlhodobého hľadiska. Nemám to teraz celkom v hlave, ale neviem, či to nie je najlepší výsledok, aký vlastne mali od volieb 2020, či sme ich predtým merali vôbec na 4%. A tam do istej miery vlastne vidíme tú snahu vlastne Andreja Danka, ako keby spájať také tie prostredia Tarabovcov, komunistov, Kufovcov, europoslanca za SNS Radačovského. Mm-hmm. Áno. Neviem, teraz si nepamätám, či sa vedú rozhovory, alebo bola tam dohoda s pánom Huliakom, napríklad z Banskobystrického kraja. A to sú všetky prostredia, ktoré sú charakteristické tým, že na týchto ľudí je naviazaných niekoľko tisíc, možno aj 10 000 vlastne voličov. Osobne si to predstavujem tak, že sú relatívne dobre mobilizovateľné, práve povedzme cez rôzne sociálne siete. Možno, že prieskumy ich nedokážu vždy úplne postihnúť, tie prostredia. A toto je, tak povediac, možnosť pre SNS, ako sa môže naozaj že priblížiť k tým 5%. Že to takto po jednom vyskladá že to vyskladajú, že to vyskladajú, áno, z viacerých takýchto zdrojov a kľudne si viem predstaviť, že to naozaj vlastne v konečnom dôsledku môže výjsť, práve preto, že tí ľudia, povedzme, nebudú voliť Smer, pretože, povedzme, tam nemajú toho svojho reprezentanta, ale majú v SNS. Čiže to je SNS. Kresťansko-demokratické hnutie, to je naozaj že veľká otázka, lebo tie preferencie okolo 6%, však tá skúsenosť je dlhodobo taká, minimálne teda z dvoch volieb predchádzajúcich 2016 aj 2020, že sa pohybovali dlhodobo, povedzme, v takej tej zóne, ale stále zóne ohrozenia. A v tých voľbách nakoniec nedokázali, tak povediac, potvrdiť tých 5%. Je to lotéria. Akože podľa mňa, že ak sa rozhodnú ísť do toho sami, jasne musia viesť dobrú kampaň, musia prísť, povedzme, s nejakými témami, ktoré tých voličov zaujímu, hlavne potiahnuť k sebe, povedzme, naozaj, že voličov nielen tých stredopravých strán a myslím si, že sociálnymi témami môže byť pre nich zaujímavý Hlas či Smer, možno primárne Hlas. Čiže Pre KDH, a ak sa takýmto spôsobom už rozhodli, tak dnes poviem to tak, že pred nimi veľa práce preto, aby povedzme sa dostali do nejakej pozície nejakých možno, že 8% mali akú takú istotu toho, že do toho parlamentu sa nakoniec dostanú. Kde sú tie časy, keď mali tých bajných 11 každé voľby? To bolo neprekonateľné vlastne, ešte tam bol Jan Figel vtedy. No a potom tu máme Alianciu, tá sa tiež ešte môže teraz aj rozpadnúť, pretože zobrali na kandidátku Györgya Gyimesiho, ktorý polarizuje jednu časť maďarskej koalície, konkrétne teda tú odnož, ktorá prišla z mostu Híd. A tí hovoria, že odchádzajú, keď tam bude Györgya Gyimesi. Čiže ešte sa tá aliancia možno pred voľbami a pred kandidátkami aj rozpadne. Tak to asi vyzerá, že opäť Maďari nebudú mať zastúpenie v parlamente, nie? No, podľa mňa to bude veľmi ťažké, ako priviesť dostatočný počet voličov. Nie len maďarskej národnosti, však nemuseli by sme to len etnicky vnímať, ale na druhej strane tie dáta sú jasné v tomto, že tá voľba je primárne na etnickom princípe. To maďarské zoskupenie strán asi nie, už čo nie je ten Most Híd, kde bol aj ten slovenský komponent. Áno, to je pravda. Na druhej strane vždy je tam nejaká časť ľudí, ktorí žijú, povedzme, na tom v tých južných okresoch a napriek tomu sa, povedzme, hlásia k slovenskej národnosti z rôznych dôvodov. Nejaký asimilačný proces tam jednoducho prebieha. Ale ja si myslím, že
tento rozpad do istej miery môže vlastne potvrdiť to, čo už vidíme vlastne v tých okresoch Južného Slovenska dlhodobejšie, a to je vlastne taká demobilizácia tých voličov. Oni sa dokážu, povedzme, zmobilizovať pre komunálne voľby. Videli sme to aj teraz, kedy povedzme v Trnavskom kraji dokázal kandidát na župana pán Bereni dosiahnuť veľmi dobrý a dokonca by som povedal nadštandardný výsledok z hľadiska vlastne aj relatívne vysokej účasti v tých voľbách. Na druhej strane, pokiaľ ide vlastne o národné parlamentné voľby, tak tam tí voliči z nemalej časti vlastne ostávajú doma. A rozdelenie je podľa mňa ťažko môže byť jednoducho mobilizačným faktorom preto, aby tí voliči k tým voľbám prišli. Čiže osobne si myslím, že primárne budú bojovať s tým, aby vôbec toho voliča presvedčili, aby k tým voľbám prišli. No a je tu ďalší trend, ktorý zasa dlhodobo vnímame v tejto časti obyvateľov, a to je príklon k slovenským stranám. Teraz nie väčšinovo. Ja si myslím, že povieš, že k Orbánovi. Toho nemôžu teda tu voliť, ale zároveň vlastne videli sme to aj predtým. Bolo to Olano. Neviem, že dnes jednoducho tá relatívne silnejšia pozícia tam môže byť v prospech Smeru, Hlasu, možno u mladých aj v prospech Republiky. Inak, to bola moja ďalšia otázka, že či vlastne na maďarských voličov ako keby slovenské strany kašľú, pritom je to 10% populácie. Troška menej možno dnes, ale minimálne teda toľko percent, čo by stačilo na tam by vedeli proste. Áno, jasné, že či to nie je chyba, je tam teda samozrejme aj nejaká jazyková bariéra, ale predsa aj tie strany majú nejakých Maďarov v stranách, čiže mohli by kampaňovať aj v maďarčine, dajme tomu na juhu Slovenska. Tak toto je nevyužitý potenciál? Do istej miery áno, strany sa o to snažia, povedzme, rôznymi takými platformami alebo minimálne jednotlivcami, hej, ktorí sa vlastne objavujú na kandidátkach jednotlivých politických strán, ale je to jasné, je to zložitejšie v prípade, keď musíte naozaj že súťažiť s relatívne dobre organizovanou nejakou politickou štruktúrou, čo ale možno do istej miery dnes neplatí, alebo možno nebude platiť štruktúry úplne. Aj keď SMK, sila zvyku, Aliancia je dnes určite dobre, relatívne dobre organizovaná stále vlastne na tej lokálnej úrovni. Tu pracujú aj, povedzme však kultúrne, dokážu vlastne podchytiť to prostredie. Čiže podľa mňa akože ťažko sa do toho nejakým spôsobom preniká, už vôbec nie, ak je tam samozrejme jazyková bariéra. Je zaujímavé, ako veľmi podceňujú strany, vlastne stranické štruktúry v regiónoch, ktoré kedysi vedeli naozaj mobilizovať veľké percento voličov. No a potom už ani nehovorím o romskej menšine, ktorú tu máme tiež 10%, no na tú necieli vôbec nikto. Tam si akurát sem tam nejaký politik dojde kúpiť hlasy a takto si to teda asi v demokracii nepredstavujeme. Martin, dá sa vôbec dnes povedať, kto vyhrá voľby, keď sa tretina voličov rozhoduje posledný týždeň pred voľbami? Netrúfim si to. Už teda po tých všetkých skúsenostiach za tie roky vidíme, že naozaj ten volič, a to sa netýka len toho, že sa rozhoduje tretina voličov, lebo keby ich bola len pätina tesne pred voľbami, čo ale neznamená, že ide do volebnej miestnosti s prázdnou hlavou, minimálne možno vie o dvoch, troch stranách, ktoré by volili a bude sa medzi nimi rozhodovať. Tam skôr ide o to, že tá pevnosť vlastne toho volebného rozhodnutia, alebo tá väzba vlastne na politickú stranu nie je silná. Niekedy to zvykne vlastne popisovať tak, že od tej reprezentatívnej demokracie sme sa dostali k takej divadelnej. Ak to mám veľmi teda ako tak eufemisticky povedať, to znamená, že sme v tom hľadisku a na tom javisku sa nám teda objavujú tie jednotlivé postavy, niektorá zaujme v ten deň, niektorá svojim výkonom v iný deň, a tí voliči, v tomto prípade diváci, vlastne reagujú na aktuálne výkony tých jednotlivých politikov, a práve preto sa potom môžu diať relatívne rýchle zmeny aj v tom volebnom správaní. Ty si to nazval divadlo, niekto by to možno nazval cirkus. Určite si počkáme aj na ďalšie prieskumy. Martin Slosierik, sociológ a šéf agentúry Focus, ďakujem. Ďakujem za pozvanie, pekný deň. Ak chcete podporiť kvalitný obsah, ale aj naše videá, najlepšie urobíte, ak si predplatíte denník SME na sme.sk/predplatné. A ak chcete, aby vám na budúce žiadne nové video neušlo, stačí, keď nám dáte na našom YouTube kanáli denníka SME odber a zapnete si upozornenia. Ďakujeme.